Raz, dva. Ženy, Tento podcast po tretie. bohužiaľ, krutá realita, ale je to tak. Nahrávali sme ho dvakrát a dvakrát sa nám nenahral, takže sme Do to tretice. zabalili a povedali sme si, že aj zajtra je deň. Tak, do tretice všetko dobre. Tento podcast budú otázky a odpovede. Vy milujete, my Ináč pozri, ako sme sa milujeme. zladili. Pre tých, Ako- ktorí nás pozerajú. Wow. Wow, akože to už je proste synchronizácia, no. Takže ideme na otázky a odpovede. Povedali sme si, že prečo by sme sa limitovali Instagramovými kolonkami minútovými, keď to vieme dať do krásneho hodinového podcastu. Tak poďme na to hneď. Z hurta. A tetovania bude prvé. Ako si to vedela? Ďakujem. Áno, aké sú vaše tetovania? Tak, to bola prvá otázka, na ktorú sme už konkrétne dvakrát odpovedali, takže Typujem, že povieš, že ty si slabší kaliber z tejto dvojice. čítaš mi myšlienky. Áno, včera sme sa o tom akurát rozprávali, že ja som slabší kaliber z tejto dvojice, pretože ja mám len 2 tetovania, konkrétne jedno na slabinách s mojou mamou, lebo som mala výborný nápad v 16, že teda k Dňu Matiek bude super darček dať si vytetovať srdiečko na slabiny. A moja mama, voľnomyšlienkárka, povedala svojej 16-ročnej dcére, že dobre. Ježiš, toto je najlepší nápad, aký si kedy mala za 16 rokov. Let's go! Takže sme... Ale zase v 16, keď za tebou príde dcéra a chce si dať s tebou niečo spoločne vytetovať, to je možno, Tak vieš, s ňou by si dala aj one. počúvaj, že zrazu tam cítiš prepojenie konečne, tak akože možno, že aj ja by som si išla dať niečo vytetovať, vieš, No, kebyže dobre. proste, lebo ja mám pocit, že keď máš decko v puberte, tak proste, A ide to, 2 minúty už máme, dobre. ja mám pocit, že keď máš decko v puberte, tak Zase keď sa tu strátia nejaké konekty, že si povieš, že toto snad nevyšlo ani z môjho brucha. presne, že ty máš proste pocit, že ty ho extrémne otravuješ, takže ona keď za tebou príde s tým, že či si ideme dať akože spoločné tetovanie, tak možno, že zrazu si povie, že ježiš, áno, bože, je to tam a hoci čo si ideš dať s ňou vytetovať. Zjavne to tak bolo asi, lebo teda, neviem si to inak predstaviť, že prečo by si dala moja mama vytetovať so mňou v 16 teda to isté, ale to je jedno tetovanie. A druhé je nápis na rebrách. Milovať znamená žiť životom tých, ktorých miluješ. Má to proste hĺbšiu myšlienku, nejdem to teraz tu tak rozoberať zbytočne, ale bonus toho tetovania je, že je to v taliančine. Áno, tak akože hopa. Neviem ani zaťať po taliansky te amo a Mangiare, gelato. dormire. A that's it. Decid, ale proste zjavne Eros A buongiorno tutti. Eros Ramazzotti zjavne zakýval môjim životom a povedal som si, že proste Áno, po toto je taliansky. jazyk, ktorý ja chcem mať na svojom tele. Áno, a túto suseda vedľa mňa, keď už je do smiechu, má na celých lopatkách vytetované. Konkrétne áno, má to podľa mňa 35 cm na dĺžku. A je to La Famille. Čo sme... A hviezdičky ešte k tomu. Hej, pozor, nie je to iba také suché. Hádam ste si opečila som to. nemysleli, že by to bolo len také suché, hociaké. Nie. Áno, Tam je to sa veľká spomienka. dvakrát počerkovalo hviezdičky, všetko. Hviečka z hora, z dola, ideš. A proste si povieš, že dám si rodina? Nie. Dám si family? Nie. Dám si La Famille. A hviezdy. Mhm. Ale proste malo to hlbší význam, vieš, pretože som si tam dala, že 2 veľké hviezdy ako rodičia Oh a my 4 God. malé ako... A je to akože po španielsky, lebo... Áno, pretože španielčina láchate tam loka, vtedy ja som bola dosť loko. A prišla som domov a povedala som si, že ale to mám malé, škoda, že nemám väčší chrbátik. Chvála Bohu, No, lebo bohužiaľ aj takéto veci sa dejú a ostane to navždy ako moja spomienka. moja dcera, keď sa ma spýta, že mami, a ty prečo máš tetovanie? A ja jej vždy poviem, že lebo som bola sprostá. Tak, nebuďte sprosté. Tak, áno. Ale napríklad ja som si myslela, že v dnešnej dobe už akože Tatári nebudú mať čo žrát. A akože vôbec to tak není. Môj brat si dáva teraz potetovať celý chrbát. Môj brat teraz akože sa prebudil a vlastne teraz si povedal, že teraz je ten čas si potetovať celý chrbát a rebra. A vraj akože je tam dosť čakačka u toho Tatára. No, možno, že iba ten jeden ostal. No, to by ako veľa vysvetľovalo. Ale ani by som si nečudovala, lebo je to jeden z tých najlepších.
Taterov vôbec, ktorý vie nádherne kresliť, ale časy tých akože jedných slov, že dám si vytetovať láska, family, Haló? neviem čo. Ja mám konkrétne pár slov, jedno slov, ešte viac po tele, hej, takže ja sa nevyjadrujem. A kľudne by som si dala aj napríklad terka, alebo tak, vieš, že... To presne ináč tak bolo, že s kamoškou si dáš niečo, vieš, že proste budeme Áno, mať aj to spoločné. mám. Ale so mňou to nebolo, Chvála zjavne. Bohu. Chvála Bohu, lebo Môžeme by to si bolo... povedať, že A dobré vieš, aj dobre sa rozhodnutie. stalo, presne Takže tak. radšej sa kamaráďme, ako máme tetovačky a potom sa nekamaráďme. Ale vieš čo, to presne tak, akože to je priamo úmerné tomu, ako sme išli aj rozumovo, že keď sme boli, vieš, hlúpejšie, Áno. tak sme sa dávali tetovať a vtedy sme mali aj také kamošky a potom sme akože vytriezveli, pretriezveli Tak, a ostali Upratali. už len skalní. a presne sme zostali proste len tie vybrúsené Ináč diamanty. bizár, hej? Áno. Lebo kebyže už mal, dám si tetovanie, tak už rozmýšľam nad tým, nie, že tak keď tetovačku, tak sa aspoň uzmierime, nie? Či čo si povie, že aha, Vieš čo, akože kráva to je, presne aká teraz, ale mám hej? s ňou vytetované, áno. Tak teraz si proste povie, že dobre, nič. Hej? Toto bola veľmi hlboká myšlienka, hej. No ale akože môžeš si povedať, že je to spomienka na to obdobie, kedy si akože s ňou, kedy ti mala vstúpiť do života a kedy si s ňou akože niečo zažila. A zjavne si s ňou zažila teda niečo dobré, keď Hlboké. si hlboké. Keď som si dala takúto bolesť Keď spôsobiť. presne tak. Takže zjavne tam to nebolo len tak, chápeš, keď už si s ňou Áno. chcela dať niečo vytetovať, a respektíve si s ňou aj niečo vytetovať dala. Tak. A ukončíme to tým, že ich mám asi 8. Počkaj, hej, ešte. Aby si nemysleli, že ty máš 2 a ja som ten silnejší kaliber a mám 3. Nie. Mám ich asi cca 8. Potom to už bolo také menšie a to už bolo tak celkom v pohode, ale... No tak La Familia, Ale ale začala ťažko som akože, tromfnúť. no to je pravda, ale začala som akože vo veľkom štýle. La Familia bolo prvé? Áno. Wow! Ty si aké kus koláča odkrojila? Áno, ja vôbec nebudem trocháriť, ja od začiatku idem Dobre, ale naplno. Ja som tiež začala talianskou vetou. Áno, Hej. dobre, hej. Pre mňa talianská veta bola tiež skôr ako šerco. Dobre, Takže, tak ale to keď sa som nuluje. zažila, kto zažil tetovanie na slabine, vie, že už potom si povedie, že končím s týmito tetovaniami, lebo to tak boli. Tak to preto. Ja som si tiež dve také miesta vybrala, že rebra a slabina, to asi sú že dve najhoršie miesta. Ináč... Fakt. Možno preto Wow. som tam skončila, lebo kebyže si vyberám miesta, ktoré menej bolia, a až kým by som sa sem dopracovala, tak možno tiež by som mala báze aké koruny pokreslené To je pravda. po rukách. Vieš? Dobre, poďme na ďalšiu Poďme na otázočku. to. Ako ste spoznali svojich mužov? Som tu nová. Takto. Odpovieme tak, že pre tie, čo sú tu nové, my máme na Vo Instagrame vo výberoch, storkách uložené otázky a odpovede úplne od začiatku Instagramu, čiže staré jak Praha, keď ja som ešte vyzerala jak Kazi Sviečestý z Boží vôle král. Takže úplne, že sú tam staré otázky, odpovede proste na tieto všetky, že aké sme vysoké, staré, koľko máme súrodencov, kde sme spoznali našich mužov, čo robia naši muži a tak ďalej a tak ďalej. Všetko to tam nájdete, tieto základné otázky a odpovede. Čiže šupy, toto si tam nájdete. Tým pádom preskakujem, hej? Preskakujem, lebo ani to není akože úplne nejaká super Už tak zaujímavá. teraz dám, že storka. ako je to možné, že ste jediné, na kom Golden Goose vyzerajú dobre. Oh my goodness. Idem sa pozrieť, či nahrávame, lebo Áno, akože... a ja zatiaľ budem odpovedať a Bože, poviem... nahrávame. Nemôžem tomu uveriť. Wow, dobre nám Normálne, to že... ide. Výborné, normálne, že Podľa teším mňa sa. Golden Goose vyzerajú na každom dobre. Ja nepoznám človeka, na ktorom by vyzerali zle. To je pravda. To chcem povedať, že aj keď som A spomínam videla... zase tvoju švagrinu, s ktorou sme boli v Ríme a ktorá Ale už dobre, bola ale- nalomená, že si ich kúpi a povie, vám si také tenisky nehodia. Ale moja švagrina je pekná baba. Vieš, teraz zoberme si napríklad takú akože úplne priemernú ženu, vyzerajúcu No. úplne priemerne až podpriemerne, keď sme boli v Taliansku, hej, úplne obyčajná žena, dala si rifle, tričko a Golden Goosey vyzerala super. Sako. Golden Goosey sú... A ja mám taký pocit, že vyzerajú na každom dobre. To proste nemáš čím trafiť vedľa. Tak keď si trošku, ako sa povie ten typ, ktorý nie je taký výstredný? Je opak? usadli? Nie? Konzervatívny typ, Áno. som chcela povedať, tak som si na to došla. Keď si konzervatívnejší typ, tak si kúpiš klasické biele, šedá hviezda, čierna hviezda. Ja Keď nemáš nepoznám tým- človeka, ktorému by ani vek, ktorému by Golden Goosey nešli.
Mne sa inak strašne Golden Goosey páči na Saši Orviskej. No ináč, ona by mala byť normálne tvárou. Ambasádorkou Ambasádorkou, Golden Goose, lebo takže jej sa ak to hľadajú veľmi hodí. ambasádora, tak hneď po nás Saša. Jej sa to veľmi hodí. Asi tak, ako nám nehera. Takže keď sa tu bavíme o ambasádorstve. Tak hneď sme už aj obuté a už aj oblečené. Ďalšia otázočka z tohto sú... Ježiši, by pozami do... poď. Mňa by zaujímalo, koľko máte rokov. Aj to tam je. Aj to tam je. Ale to vám veľmi v skratkosti Odpovieme. povieme. Ja mám 34, A ja mám 33. takže mladice. Peri, budú ešte krátke vlásky? Neviem. Momentálne nie. Momentálne som tak, že cítim sa dobre v Strašne veľa ľudí dlhých. sa ma na to inakšie pýta. Že vyzeráš vtedy mladšie. S krátkými vlastmi, že Aha. vyzerám... To Vidíš, také a moja mama dievčatko. tvrdí úplný opak. Hej? Moja mama tvrdí, že že s dlhšími vlasmi vyzerám mladšie. Neviem, proste teraz sa cítim dobre v dlhých. Ja som tie krátke nosila dosť dlho. A aj mám pocit, že konečne sme s Denkou, že máme inak tie vlasy, lebo veľmi dlho sme to mali veľmi podobne. A teraz je to také, že máme to proste každá inak. Čiže my sa potom tak changeneme. Keď Denka začne mať dlhé, tak ja sa vtedy ošváckam. Dobre, tak snad sa to podarí, lebo ja už sa neviem dočkať tých dlhých. Aké máte povolanie, alebo čo ste vyštudovali? Ale to je tam tiež. To je tam tiež. To sú také tie základné otázky. Ja som vyštudovala management v Bratislave. A ja medzinárodné vzťahy v New Yorku. Bože Miami. môj. Takže Amerika, riť veľká, tam som ja bola, presne tam ja patrím. Dobre, inakšie trošku začína byť taká kyselá, proste, Terry, aký máte rozdiel s mužom? Terry, ako si schudla? Terry, budú dlhé vlasy? Terry, ako psičky? Neviem ináč. Halo? Halo? Hrám tu background, alebo what? Halo? Ty už si študovala v New Yorku, čo chceš viac? Dobre, ja som taká nudná. Nie, ale vieš čo, povedzme si podľa mňa by veľmi zaujímal tvoj vzťah, ktorý si mala v New Yorku, objasníme si ho? A v Miami? Počkaj, akože ktorý myslíš? Aký som k tomu mala? One stripe like you never go back? No, we are not going over there. Okay, next question is, čo si myslíte o kauze Gáborík? Aj, bože. No. Ináč veľmi veľa nám prišlo na naše otázky a odpovede. Čo si myslím o kauze Gáborík? Čo ja ich ani nepoznám a ty tiež nie. Ja my ich Ani sme poznáme sa rovnako. nestretli nikde, na žiadnom Tak, evente, My nikde. sa s Ivanou poznáme z Instagramu, my sa followujeme, Áno. ale to je asi tak celé. Čiže poznáme ich asi toľko, čo vy ich poznáte. Takže neviem, že či úplne je... akože ja neviem, prečo by sa mal niekto vyjadrovať k ich vzťahu, aj ten, čo ich pozná. Však je to ich vzťah. Ako to Tak. oni majú nastavené, to je proste ich vec. A obviously, keďže Ivanka si pečie bábovky, tak Akože- jej to nevadí, alebo teda vie o tom a nebude to riešiť ďalej na Instagrame. Tak, lebo proste sme si tak povedali off record, že tak kebyže v deň, kedy ja si prečítam, že môj muž niekomu písal, jak má oholenú Chacharu. škatru, tak ja akože by som nebola Teda vysmiatá. Teda horel by Trenčín asi, nie? Nebola by som vysmiatá, nepekla by som bábovky. Ibaže by som takých správ už videla za to manželstvo. Hej? Čiže deň ako každý iný. Ideme ďalej. Ideme ďalej, A obrátime proste- list a Každopádne je upečujeme nás si. do toho veľké hovno. Takže asi tak. Asi tak. A Ako ináč aj ešte, vás. ešte chcem poznamenať, že milujem, keď sa ľuďom, ako je Nicky Friedrich, zapne morálny kompas a ide hodnotiť. To milujem. Baba, ktorá prišla na farmu a po 10 minútach sa tam pod 50 kamerami s niekým vyspala. Čiže Škoda, že som farmu nevidela. chyba. A ja sa Hej. už teším na september, kedy príde nová séria. Ináč Anička nám do farmy nejde. Čož Áno. je veľká škoda. Skipla to, pretože Nie. si uvedomila. Ty si jej to vyhovorila, Nie, lebo priznaj ja som sa, nie. jemný nátlak. nie. Jemný, Ja som jej povedala, a to je pravda, uvedom sa. že mami, ale to není o tom, že či ty vieš nejesť a spať na dreve a robiť. To je o tom, že ty nebudeš vedieť akože nič o mne a o deťoch a podobne. A Aha, takže citovo si na to šla, áno. vtedy Anča pochopila, že vlastne ona proste, že Ona ide na... skipne No lebo ona, mesiac tvojho života a Lebo- to... presne tak, lebo ona proste ide na dovolenku
na Maldivy a ona mi 7-krát zavolá, kým príde. A ja jej, už ste doleteli, už si jedla, už si vycikaná, už si vystúpila, neviem čo. Teraz ona mne, čo deti, toto fotky, blablabla, že ona je na Maldivách. Ale že keby sa rozrevala, keby bolo to dojemné, keby ste ju prišli na farmu pozrieť. No ona by to nedala psychicky a zbytočne by niekomu držala tam miesto, lebo po 3 dňoch by sa zosypala jak domček z karát. Vôbec, podľa mňa, ona by sa konečne namotivovala Zlato. a išla by ako divá. No. No. Aha, spomen čerta Aha, už je to. a už ide hriať rezne. Už ide rezník hriať, pozri, doniesla. Šnicel a fučka. Fučka ve zemiaky. Farmárka A farmárka doniesla. v zástiere. Nie hoci ako, hej. Počula, že sa bavíme o farme. No. No, poďme na to. Ako ste sa vy dve spoznali a či sa hádate? Spoznali sme sa cez našu Kamarátku. A jasne, že sa hádame, však sme spolu denne. Takže určite sa stane, že sa proste chytíme, ale Není to nič hrozné. nie je to nikdy nič hrozné. A hlavne to niekdy to akože ani jedna z nás to nechce proste. Ja som to včera, keď sme to už raz nahrávali, ja som to Povedala. prirovnávala k manželstvu, že Ináč to je pravda, lebo vieš, koľkokrát si poviem, že ale napríklad, hej, ty si ten typ, ktorý si povie, že aj niečo ti možno vadí, ale povie si, jebem na to, proste nejdem sa do toho vrtať. Ja som tento typ, ako není, že ja si to potrebujem mať akože vyriešené, tak ja do toho potrebujem trošku aj povrtať, alebo tak. Ale na druhej strane, že proste normálne naozaj, že to je ako manželstvo, že keď sa na niečom chytíme, tak ma to potom mrzí. Vieš, že proste, že celý večer nad tým rozmýšľam, alebo proste, že kým sa to tak akože nevyrieši, lebo ma to potom ako keby mám nevyriešenú vec. no áno. Že ma to škre normálne ani spať sa mi nedá ísť, vieš, že ma to potom... No áno, a ono to je veľmi podobné tomu manželstvu, pretože keď sa pohádaš s mužom, tak ty vieš, že ako on nikam nejde, ty nikam nejdeš. No. Hej, ale proste chceš A potom to ostane to mať také- vyčistené a chceš to mať akože v kľude a nechceš, aby tam bolo tak dusno a nechceš, aby tam bolo tak divne. Čiže ja si myslím, že my to vždy vyčistíme do miery, do ktorej je to proste potrebné. Hej, ale jasné, že tak ako ani s môjim mužom nesúhlasím vo všetkom na 100%, tak ani ja s Denou, ani Dena so mnou nesúhlasíme vo všetkom na 100%, ale proste si poviem, že je to ona, je to jej Hej. život, a proste ja to rešpektujem a viac sa nemá potrebu v tom vrtať, ale toto ma naučil vek, lebo ja som, a aj veľakrát teraz to Bože tak môj, je, ty nám takto do krásy a do múdrosti ono, vieš, do rastieš. uvedomelosti. Dobre, nahrávame. Zaplať, Pán Boh. Páne Bože, ja už som normálne v strese vždy, keď Hej, sa postavíš. spotená, že Fú. čo to bude. No, áno, lebo ja som, a veľa ešte vo mne zostali zbyčky tejto debilnej povahy, že potrebujete niekoho presvedčiť o svojej pravde, respektíve sú témy, kde Neexistuje iné ako tvoja pravda, myslíš? no, nie, ako keby No. nechápem, neviem pochopiť, že pre mňa inteligentný, uvedomelý človek, ktorého ja mám proste rada, má nejaký názor napríklad, hej, že si hovorím, že jak si to môžeš myslieť o niečom, neviem Napríklad o hej. čom? Akože na čo teraz naražaš konkrétne? Počúvam? Neviem, dačo sme sa proste minule bavili. Ja aj o tom politikovi, čo si neplatí telefónu mami. Jaj. Šimečkovi. No. Hej, a teraz ja, že to je proste jak mimo, že proste on je dement, že má 40 rokov a nevie, akože k tomu platí telefón a Dena, že tak môže tak byť, že nevie. Ja, že čo? Čiže proste, a išli sme teraz, ani nie, že do hádky, ale skôr do toho, že si povie, že jak? No, čiže sú niektoré názory, kde si proste povieme, že Hej. ale potom si poviem, že každom na to hádam sa tu nejdem s mojou najlepšou kamoškou rozhádať kvôli nejakému Šimečkovi, čo si nevie zaplatiť Áno. faktúru na telefón. Čiže tak. No, potom nám tu píše, ináč Moni, čo sme ju stretli v Záre, pamätáš sa? Mala Goldeny, Moni? áno. Mhm. A píše, že kedy sa konečne uvidíme. No tak akože... Ináč my sme mali na seba také šťastie. My sme sa stretli raz a to bola úplná náhoda. My sme sa stretli s našou jednou followerkou v Záre. v Zare. A ona si skúšala nejakú vec. A my sme boli vo vedľajšej kabinke. Mala butého Golden Goosey. Takže sme vedeli, že táto je naša. Áno, to bolo jasné. Na prvý pohľad. A ona tak si skúšala, tak sme sa zapojili, že či sa jej to hodí alebo nie. Ona potom z nej vyšlo, že teda nás sleduje. To ináč úplná halus, lebo fakt, že... Lebo ja si vždy takto, keď som napríklad, že... Lebo máte osoby a osoby, hej? Že niekto si povie, že teraz baba vedľa si skúša niečo. A my sa pozrieme na ňu obidve a povieme, že dobre sú tie šaty, pekné. A ona, že áno, dobre. A teraz tá baba môže zareagovať takto, alebo môže zareagovať, že čo sa tieto dve pizdy tu starajú do toho, čo Aké jaké sú mi sú dobré šaty. šaty, hej? Áno, ale to sa nám nikdy nestalo, musíme prísť na tú dvojku. Áno. No a teda túto babu sme stretli zase
Čertovem asi jedna z nás, líštičiek. A stretli sme ju v Vo Miu Viedni. Miu vo Viedni. A potom ešte v Golden Goose tiež. Mali sme rovnaké chodničky, čiže Čiže tak, no, takže to je ináč veľmi milé, dúfam, že sa často stretneme čoskoro. keď sme niekde Na a nejakých nákupoch a môžeme si poradiť. je to ináč veľmi milé, keď sme hoci kde, ja mám ináč pocit, ja mám podľa toho pocit, koľko ľudí sa nám prihovorí, že nás sleduje, že babilión ľudí, hej. Hej. Ale my máme strašne veľa followerov Ináč, z vieš, čo bolo zlaté, Bratislavy. teraz som šla do Billy kúpiť melón, ktorý nemali. Ježiš, zase prišla farmárka z druhu. S druhou Granadír. granadírom do mikrovlnky. Čo som chcela povedať? Že ja som hovorila, že je veľmi milá, Aha, že máme že som teraz bambilión. od teba No. a bola som v Bile, extrémne som bola namosúrená, hej. Asi najnepríjemnejšie som vyzerala, ešte v hlave mi išlo, že čo ešte musím spraviť, a do toho som bola unavená proste, hej. Samej sebe som vedela, že vyzerám dosť nepríjemne. Išla som Kyslo, išla som kúpiť takzvané. melón a nanuk a mali, že ani melón a ani nanuky, takže to bolo, že Čiže zavrite, prosím vás. Ja, že OK. Šla som k pokladni zaplatiť aspoň teda žltý melón a prišla som do baba, že ježiš, ja vás tak rada sledujem, neviem čo. A verím si, že wow, tak keď teraz došla, keď vyzerá takto, tak akože, ale urobilo mi to dobrý deň. Bolo to veľmi milé, veľmi nás to vždycky poteší, keď za nami takto dojdete. Najlepšie je, keď niekde sedíme. Možno mohla by si aj ty niekde vychádzať z domu, lebo všetkých stretávam viac menej ja. Alebo ich stretneme spolu. Alebo ich stretneme spolu, čiže mne toto nikdy neujde. Jedine Bory mi uchádzajú, tam máš ty svoju gang. Ale raz sa nám stalo, boli sme s Denou sa najesť. A teda neviem, či raz, ale na tento raz si pamätám, že boli sme sa spolu najesť a teraz sedíme v reštike, celý obed sme zjedli, hej, proste prebrali sme všetko, však proste to poznáte, keď sedíte s kamoškou, hej, že my samozrejme všetko preberáme, jak normálne ženy, aj teda takto. A teraz my sme proste tam hodinu sedeli a po hodine prišla baba z vedľajšieho stolu a povedala, že Ježiš, ja vás sledujem. A my teda, že... Ja som nemohla, ja už asi hodinu rozmýšľam, kedy za vami dojdem. Ja, že dobre. My teda, že celý ten obed sme si začali prehrávať v hlave, že pre Boha živo, čo sme preberali, toto, hento. Že je to také, že dávate si väčší pozor na to, čo kde poviete. A to my máme akože mizivé percento sledujúcich oproti tomu, aké veľké čísla vedia mať teda niektoré baby. Ale naozaj, že my máme veľmi veľa followeriek z Bratislavy, čiže my máme pocit, že my sme že superstar, hej, v Bratislave, lebo proste... Bratislavská superstar. Lebo naozaj, že strašne veľa. Ale mne sa to strašne páči, pretože ja sama neviem, či by som sa prihovorila aj... Vieš, že kebyže napríklad ja stretnem pred 4 Ale možno, rokmi... že naozaj sme také priateľské. Vieš, keď niekto dáva iba outfity, je taký, že má proste takú masku, že proste si povie, že nevyjadruje sa. My naozaj tým babám proste odpisujeme, bavíme sa s nimi, napíšu nám proste, sú tam konverzácie. Nie je to úplne, že len ti napíše, že odkiaľ prosím sú šaty a ty na to napíše, že Vieš? Že akože naozaj si budujeme vzťah s tými lebo ja napríklad, ja si neviem predstaviť, že pred followerkami. 4 rokmi stretnem, ja neviem koho, Táňu, židečku, hej. A teraz, že ja by som jej na eskalátore kričala, že ja ťa sledujem, si super, vieš. Že neviem, aj keď proste sa mi, no neviem, ja nie som ten typ a pritom ja som akože Lebo dosť si nikde otvorená. nechodila a nikoho si nestretala, áno. Záhorské čašťaky Ale keby asi si nebol stretla stretnúť. Kim Kardashian, hej Kimi! No neviem, ale proste je to strašne milé a vždy nás to hrozne poteší, lebo vždy nám proste tie ženy kričia úplne, že úsmev od ucha k uchu a vždy nám kričia, že vy ste také super, ja vás sledujem. A proste je to strašne zlaté. A raz sa nám stalo, neviem, či som tam bola aj s tebou, ale stála som niekde na pokladni, myslím, že v Zare, alebo niekde a proste také dievčatko malé povedalo mame, že to je tá, čo si ich stále pozeráš. No, a teraz mama úplne červená. Neviem, či sme tam boli spolu. Pamätám sa na to, áno. Ale to bolo hrozne milé. Takže dobre, a rovno z toho premostím na to, že či máme nejaké obľúbené profily, ktoré sledujeme a ktoré nás inšpirujú. No tak skús teraz povedať. Teraz buď frajerka, hej? Ty kokos, počkaj. Ja mám také tie škandinávské, ale veľmi máme radi aj Alison Toby. To je akože taký veľmi pekný profil, že kto vie, ako to je s zatvorenými dverami, hej? Instagram veľa znesie. Tak ale Alison to by tam nerieši nejak svoje súkromie, vieš. Tak nie iba svoje výlety a povie si, že tak kde ona, odkiaľ vlastne je, keď v kuse je niekde? No ona podľa mňa bude mať nejakého muža, ktorý zjavne nemá office.
Je taký, akože na voľnej nohe, Taký jak sa voľný povie, alebo myšlienkář, je to hej? dedič, alebo Freelancer. neviem, ale, Freelancer asi. ale neviem. Kto je ešte taký Vieš čo, náš ja obľúbený? nemám akože také, ja mám také profily, ktoré proste, ja Ja mám milujem, nejaké češky alebo tak, ale nie sú to nejaké obrovské profily, sú to také proste podľa mňa skôr malé baby. Ale ja mám strašne rada teraz také tí slovenských takú módu, ľudí zo Slovenska, čo vyrábajú. A zistila som, že asi 2 z 3, ktoré sú moje najľúbenejšie, sú z Oravy. Tak mi Wow. povedz, čo tam tým Oraváčkám dávali do vzduchu, keď do mlieka, keď ako tam, deťom. presne, keď tam takto dobre šijú. Hej? No vieš čo, akože my sme mali také, Či závody boli blízko, celulózky a všetko, textilové haly a všetci tam naučili šiť a teraz to proste využívajú. neviem, Inakšie ja som odtiaľ tiež moja mama. Tak halo, mami, tak to zober burdu, krv není voda. presne, a ideme mať aj my nejakú značku. Vieš čo, ja obdivujem všetky slovenské značky, že sa do toho dajú, že sa do toho pustia a že, lebo to je... Vieš čo, a takto ti poviem, že viac ako toto, ja obdivujem ľudí, ktorí sa pustia do gastra, No, A tak po keďže tom, čo ja som teraz momentálne mala máš maratón na maratón na nože, nože, tak tomu tak ver. ty tiež podľa mňa si myslíš, že to je to isté, že púšťa sa do Slovensku do gastra. To už Ale ešte podľa mňa kaviareň. akože, pustiť sa, podľa mňa tá moda je horšia, lebo... Prečo? Lebo ušiješ si, nepredá sa, OK, tak to budeš nosiť ty. No dobrá, čo budeš žiť? Tak môžeš stále robiť niečo iné. No Vieš, áno, ale vieš čo? Ale keď sa už raz dáš do gastra, tak tam asi nemôžeš dať kapitál, že 7 kg za látku. Ja sa skôr Vieš, čudujem ktorú ľuďom, nevyužiješ. ktorí začnú robiť v gastre bez toho, aby mali skúsenosť v gastre. Vieš? Lebo... Ja sa čudujem ľuďom, ktorí začnú robiť v gastre, bodka, na Slovensku. Ale vieš robiť v gastre aj podľa mňa úspešne, keď vieš niečo o tom gastre. Chápeš? Ale nemáš rodinu a život. Neviem, akože úplne neviem, alebo proste... Strašne veľa vonkajších vplyvov odtiaľ. Vieš, že proste robiť v gastre, otvoriť si prevádzku je jedna vec. Ďalšia vec je, že proste v živote, keď ti nikto nebude robiť tak, ako si robíš ty, lebo to nie je jeho, jasné, takže krachne ti to aj dobre. tak všetko na tých ľuďoch, vieš. A ďalšia vec je, že tam nenájdeš dobrých ľudí. Bohužiaľ, možno, že nájdeš jedného, ale nenájdeš 7, ktorých minimálne smenu. potrebuješ na smenu, vieš. No. Hej, a ráno ti čašnička napíše, že proste je zle a nedojde a podobne. Malú má doma a kuchár Úplne si sme povie, odbočili že... od našich profilov, lebo proste teraz na nože sa tu rieši, Áno. ale my sme mali, napríklad nám sa vždy strašne páčila Zuzka Stražská, spoznali sme sa s ňou osobne, takže to je jeden z profilov, ktoré máme rádi, už aj osobne. A pre mňa môj úplne vždy najobľúbenejší profil bol Evelyn, s tou sa už tiež poznám osobne, takže už je to tiež také, že vlastne kamoška, ale... Ináč, vieš čo? Minul ma dojala. Co ti povedať? Ježiš, no povedz. Mňa dojala teraz naposledy s tým Reelskom, čo robila tie cestoviny. Mňa dojala, keď som počúvala aj posledný podcast a na konci povedala, že chcela som si pustiť niečo iné ako nás, hovorila to Peti, a ona na to povedala, že ale nič som nenašla, takže som si nepustila nič, pustila som si rádio. No, takže Eva? asi takéto máte vy vzťahy, hej, ty, you two, hej, a ona nás, Toto si No. vybavíme, Eva. To si vypočuj. Keď ti dojdu všetky časti na nože. Čo je pre vás top produkt na hydratáciu pleti? Bože! Toto neznášam, lebo ja neovládam značky. Iba... Ale ja viem čo, lebo sme to nahrávali minule a ja som sa pripravila a bol to OK. Volume Essence od Peptid 9. Áno. Tá pena, ktorú ja som už spomínala a chodilo to ako reklama asi Pol 4 roka, ktorý vyskočila aj z jogurtu, keď ste si otvorili, pribinačík a zrazu bum, ktorý z Peptid Hydratačná 9. pena. Ja z hydratačných krémov si veľmi idem Idenel. Akože fakt, to je jeden z top krémov, ktorý mi vyhovuje aj ako vonia, aj textúrou, aj Ten proste... krém je strašne dobrý, naozaj. Je to pecka. Potvrdzujem. Takže toto je akože bomba. A ešte mám rada aj Medicube. Momentálne celú tú rúžovú radu. To ti je jedna krása. Mám z toho taký glovík. A toto možno, že nie je hydratačný, ale teraz som objavila nové vankušiky pod oči. Dala som ti ich do ladničky. Vidím, že sa ešte nepohli, takže si ich nevyskúšala. Nebudem sa pýtať, že ako to bolo. A sú to Biodance. Tie, čo majú tie masky, tak majú aj pod očí. A sú fakt výborné. Skúsim, keď ich mám už Čiže- v chladničke. No, keď už tam sú, tak aspoň. Ďalšia otázka. Ste susedy? Skoro. Skoro. Vzdušnou Na čiarou. Bratislavu, podľa mňa na Bratislavu aj sme, hej. Tak na Bystricu nie.
ale to už si pozvolenie. Hej, Ale na tu Bratislavu áno, sme. 10 minút od seba, ale nie úplne susedy, no. Škoda. Hej, škoda, je tu voľný povzemok hneď vedľa susedský, ale nepredáva sa zatiaľ. Mali ste niekedy psychické problémy? Ak áno, čo vám v nich pomohlo prekonať? Čo vám ich pomohlo prekonať? Ja mám celý život psychický problém. Proste... Ale vážne, moje nohy sú môj psychický problém. Ja si myslím, že psychické problémy ja už som to hovorila, neviem, či v podcaste, alebo niekde som to hovorila, že teraz momentálne už dávno som nebola na terapii, ale keď som mala zlé obdobie, tak som začala chodiť na terapiu. Odkedy my tak veľa spolu času trajme. Ja som posietová terapeutka. Áno. Tak som začala chodiť na terapiu a tá mi extrémne pomohla, lebo tak, jak to moja kolegyňa povie, že ona nepotrebuje terapiu, ona potrebuje čisté CT, tak to ja si úplne nemyslím, ale tak proste tá terapeutka vám nevylepší život, ani vám nevyrieši problémy, ale dokážete s ňou pochopiť samú seba, vaše pocity, vaše myšlienky a dokážete s ňou sa mať pod kontrolou. A to je podľa mňa alfa omega pri týchto duševných veciach, pretože vy, keď začnete sa báť a začnete seba strácať spod kontroly, tak sa vám to začne nabalovať ako taká snehová gula. Alebo ako hovnová gula, a.k.a. hovniválik. Wow. A proste vás to prevalcuje. Ten strach. A to nepoznané a to, že vlastne zrazu neviete, čo sa s vami deje. Čiže ja si myslím, že terapia vôbec nie je len pre ľudí, ktorí majú vážny psychický problém, alebo ktorí proste teraz sa idú vešať. Aj keď ja si myslím, že neriešené psychické veci vás aj tak doženú do týchto naozaj že zlých myšlienok, pretože sa to proste nabaluje. Takže ak máte nejaké psychické problémy, ktoré už máte pocit, že vám s tým nevie okolí pomôcť, lebo samozrejme, že môžete mať v svojom okolí takúto devu, ktorá vám povie, že ako ja nechápam, o čom hovoríš, sa postav a maj sa dobre. Čo je ti zle, tak sa premôž. Tak sa premôž a proste choď. Tu som ja. Toto je táto psychoterapeutka parku. Čiže ak máte aj vy takéto kamarátky, ktoré si poviete, že tak teraz si mi fakt popiči poradila, tak ti ďakujem. Tak si proste vyhľadajte normálne pomoc, lebo to proste, akože o tom, či je to nejaká hanba, o tom sa tu nemusíme vôbec baviť, ale není to ani tak, že čakáte, že kým to bude na levele, že už sa nesprchujem, hej, tak už akože tamto už nemusíte nehať zájsť, že proste keď máte pocit, že to potrebujete. Aj ja mám, že najlepšiu kamošku, s ktorou sa viem vyrozprávať, švagrinu, moju mamu a tak ďalej. Ale ten psychológ je niečo iné. Lebo proste ten odborník vie vás naviesť, vie ako sa s vami rozprávať a tak ďalej. A prečo tvoje deti nepokračujú na British, ale idú do Felix? Takže toto je nepochopené. Poďme na to, vysvetli to už, keď si v takom švungu. Ježiš, ja mám pocit, že iba ja rozprávam. Áno, vedia vraj, ja to proste som iba tak. Navyše. Aspoň mikrofón. No takto. Ja som tu asi na čítanie otázok. Takže dobre, tak poď, Tereska, povedz nám. Najprv to upravím, lebo moje dieťa už nie je na Felixovi, ale je na normálnej škole, pretože ja beriem Felix ako chybu pre mňa alebo pre moje dieťa. Bola to proste chyba, úplná blbosť. Nebudem sa vyjadrovať k tomu, že prečo, lebo proste... Napíšte do správy, tam taký vyjadri. Ale ak vás to nejak veľmi zaujíma, tak mi kľudne napíšte do správy, že prečo, ale ja pokladám Felix u nás pre moje dieťa, to bola proste chyba, hej. Čiže trvalo mi to rok a pol, kým som prišla na to, že vlastne to musím zmeniť a dala som ju na normálnu štátnu školu, čo bol najlepší krok, lebo nám to sedí, jej to sedí, proste nemala som vymýšľať. Long story short, pôjde tam aj Oliver a tak ďalej. Ale vaša otázka bola, prečo z Britishu ich dávam vlastne na slovenskú školu. To je podľa mňa podstata tej otázky. Áno. A odpoveď je tá, že ja som chcela, aby mali dobrý základ angličtiny, čo majú obidvaja. Vedia rozprávať, dovolím spovedať, jak proste native, že naozaj, že vedia rozprávať perfektne po anglicky. Majú obidvaja anglického doučovateľa už teraz. Teraz vlastne Olik nastupuje na predškolskú, takisto do slovenskej škôlky.
pretože Vanda bola aj predškolskú, mala v angličtine a proste jej to uškodilo, lebo prišla do prvého ročníka a s tou slovenčinou sa videla vlastne prvýkrát a popri tých deťoch slovenských mala vlastne veľkú nevýhodu, lebo proste celú tú predškolskú absolvovala v angličtine, čo pre ňu bolo proste zle, čiže sme sa pri Olikovi rozhodli, že ide do predškolskej už v slovenskej a že teda bude pokračovať s doučovateľom. Ale obidvaja majú anglický základ, 8 hodín denne v škôlke a tak ďalej. Proste dať decko do anglickej škôlky je za mňa najlepšia vec. A prečo som ju dala, už idem k pointe, prečo som ju dala na slovenskú školu? Pretože som chcela, aby zostali v slovenčine, aby sa učili v slovenčine, aby pre nich nejaký cudzí jazyk nebol viac, jak ich rodný jazyk. Lebo mi príde proste zvláštne, keď dieťa v 12 vie síce totálne perfektne po anglicky, ale po slovensky vám príde, že je tu na návšteve a že je to proste cudzinec. A keď som sa pýtala všetkých mojich známych, že prečo dávajú deti na Cambridge, na British a tak každý jeden mi povedal, že chcú, aby išli študovať do zahraničia, čo pre mňa s môjim mužom není úplne tak. Lebo je to pre mňa je British a Cambridge jednosmerný lístok, to dieťa nevie už študovať inde. Už musí ísť do zahraničia, kdežto ja si myslím, že angličtina nie je jadrová fyzika, že proste nemusíte študovať British a Cambridge na to, aby ste išli na vysokú školu do zahraničia. Ale kebyže chcete študovať napríklad medínu v Bratislave, tak mi príde úplný bizar, že slovenské dieťa má ísť na zahraničný program, lebo nevie po slovensky. Takže to bol jeden z dôvodov. To bol teda vlastne hlavný dôvod. Dobre, tak ešte povedz, ako si schudla, lebo vyzeráš super. Ježiš, túto otázku A ja idem zatiaľ na záchod, hej? Ale budem nechty ostrihať. Prosím ťa, dajme nejakú otázku na teba. Nie sú, hej? Tak nejakú spoločnú. Čo najzbytočnejšie ste si kedy kúpili? A dnes sa za to hanbíte. Ja som si v živote nekúpila nič. Pamätáš tie modré gate? Ale to bolo proste kúpené so zámerom, že poďme proste taký challenge. Ja si to pamätám, že to bol proste challenge. Nebolo to, že teraz to bola zbytočnosť. To bol challenge. A potom som ich za dobré peniaze. Nemala som ich nikomu posunúť. No. To bolo hrozné. Nikto ich nechcel. Divné. Prečo? Ako dobre sme ich naradžovali, halo? Ja keď som minulé videla to video, tak ja si hovorím, pre Boha živého. Pre živého Boha. My sme na základe tohto nachytávali followerov, tak to no snad vidíš nie. to proste, ľudia nás milujú za to, že sme si dali, že si dala na seba modré legíny, ktoré sú... Nemám nič také, za čo by som sa... Teraz trošku akože kúpila som si modré auto a trošku som z toho kysla. Lebo sa ťahá k tým modrej. Proste ja som si povedala, že... Ja som si proste povedala, lebo ja som chcela proste to gečko, hej. A teraz, hovorím si, mne sa najviac páči čierne, ale tak to je piťo, hej. Čiže čierne nie. Zelené si budem vyzerať ako horár, hej, na zelenom gečku. Áno. Teraz proste si hovorím, že mne sa páčilo ešte hnedé, ale to sa nepáčilo môjmu mužovi a potom som našla takú proste babu, šikmačku nejakú, ktorá mala toto modré a ja, že wow, to vyzerá ako cool. A samozrejme... To auto vyzerá cool, vyzerá aj teraz cool. A teraz proste to auto dojde a ja, že neviem. pre Boha, ja budem vyzerať ako Ren Randy. Vôbec. Akože Panic attack. Možno vyzerá trošičku inak na videách, ako naozaj je. Tá farba je proste, že modro-šedá. To není, že by to bolo proste... Hej, na tých videách je modrá. Naozaj, že modrá. Hej, ja ale som není to šmolková. Není. Akože naživo je krajšie to auto. To auto je fakt pekné. Ale... Akože keď si máš vybrať gečko proste a vždy budem vedieť, že ideš. Proste už zároveň budem vedieť, že... Tak toto, kámo, keď mi bude chcieť niekto obehnúť auto kľúčom, tak dlho nebudem musieť hľadať podľa značky. Lebo ma na prvú nájde. Značka je úplne nepodstatná v tomto prípade. Hej, už. Čo z fashion výsledkov by ste si nekúpili, alebo je to waste of money? Vieš čo, mňa som akože teraz napríklad som videla, že sa vracajú do mody tie... Topánky s prstami? Nie, to sa nemusím ani baviť, ale tie saka, také tie nie také vojenské, ale také tie, vieš čo má čestná stráž, také tie... 2 rady. Tunek, a majú také tie prešívance. Také tie kropnuté saka, čo sme nosili v roku pána. Bolero myslíš? Sakové? Tak sú veci. Ja neviem, akože podľa mňa my už vekom sme také, že sa nám najviac páči taká tá... Taká tá ľahká móda, ktorá neurazí. Ináč ja si veľakrát poviem, že dám si rifle, tričko a poviem si, tak to je to nebude. Tak ale dáš si k tomu alaje a vyzerá to super, vieš. No hej, no ale hej.
Treba to doľaďovať Ale podľa minulé mňa nám niekto kabelkami, písal, dávali sme doplnkami, to doplnkami. video s tými sakami a že... Ty kokos, ja čo som si dala? 4 kávy? Poď sa klepem. No, Čo to je? Čo to je? čo sa to deje? What's Co going to je? on? Co to je? No. Napísala nám žena, že proste, ja nerozumiem, nie jedna, napísala to možno, že 3, že ja nerozumiem tejto móde tých obrovských sák, to vyzerá hrozne, už vôbec nie mužové sako, neviem čo. Ja tomu proste nechápem. Ja nerozumiem tomu, ako si niekto ešte môže dať sako do pása. No lenže To je podľa pre mňa tá baba... totálna nuda. Áno. Ale to je... Ja nechcem nikoho uraziť, ale to proste napíšla baba, ktorá sa nevie obliekať, len o tom nevie. No a máš to. Chcela si? Chcela si máš to mať, ale je to tak. Lebo to proste naozaj napíše len baba a to na tom nie je nič zlé, však každý nech sa... Vieš, veľa žien, Ježiši Kriste, veľmi veľa žien je takých, čo sa myslia, že sa vedia obliekať. A skutočnosť. A teraz si oni povedia, že to sme presne my. Však tráfu na húza gaga. No, ale... ty si povedala, ja som bola ticho, takže dnes to nebudú mysleť. Ale to ti stačí si zapnúť nákupné maniačky. Nás sa niekto pýtal, prečo idete do nákupných maniačok? Ja, že, no lebo keď ma bude hodnotiť Zuzka Strážska a jej podobné, tak pôjdem. Ale keď ma bude hodnotiť Zuzka z Jelky, ktorá tam príde v saku do pása, Áno. tak akože pardon. Tak to sa keď neoplatí ani vyraziť z domu. Tak, lebo proste nebudem, chápeš, lebo vlastne som povedala, čo som chcela povedať. Ja ťa úplne rozumiem, sa do toho ide zapájať, lebo by som musela menovať a to nechceme, že jo. Nechceme nikoho uraziť, presne. Ideš proste pozrieť, či nahrávame. Áno. Akú značku domov si kupuješ kávy? Proste povedz to, ako si kupuješ domov zborovňu. Čiže áno, Dena aj s jej mužom sa mi velice rehocú, pretože ja si kupujem zlaté zrnko Brazíliu a oni sa mi smejú, že proste v zborovni sa pije taká káva. No, nejde vám už hovoriť, chýbajú iba že... smeťky. Čo sú na spodku, to je tá káva, ktorú zaleješ a ostanú ti na spodku tie guličky, no? No. Všetci ti ale kávičku chvália. Presne tak, lebo my sme všetky pani učiteľky zo zborovne na konci dňa. Idem hovoriť, kto tu chodí, hej? Moja svokra. Svokra, mama. Môj oco. Čiže geriatria. No napríklad Ajda Ofiko miluje moju kávu. Tomu ver. A ja ju vrúcne pozdravujem, ináč ona je ešte hore, lebo dneska prišla robiť pedy, dnes bol ten deň. Áno. No a Ajda Ofiko miluje moju kávu, kvôli ktorej si prosím ťa ona kúpila aj stroj, áno, aby mohla mlieť Brazíliu doma. Zborovňu o 3 domy nižšie. No a Dena zase miluje, lebo podľa mňa 90% ľudí má rado horkú kávu, nie kyslú. Hej, ja keď som prvýkrát u Deny pila kávu, ja som myslela, že má skysnuté mlieko. Ja že zlato, to čo si mi dala za mlieko? Ono, že... Áno. My doma pijeme kávu acidnejšiu, priznám sa. A najlepšie takú, že vám ťahá až kútiky od kyslosti, hej? Áno, tak to je akože extrém. Ja napríklad kapučína nepijem veľmi. Ja nemám rada proste veľa mlieka, hej. Ja mám proste rada, keď cortado, už sme sa o tom bavili. Nelly cortado, jednak jednej. Nelly cortado, áno, jednak jednej, nemám proste rada. A do zase, tretice Anička farmárka prišla zoriať dezert. No, čiže ja mám rada menej mlieka, ale u Deny tam ide také veľké kapučino, taký šochtár, že aby som to vypila. A minule som prišla, že spravila som že dojdi na kávu. Tak som došla na kávu, tak som sa spravila doma do takeaway. A prišla som, vystúpila som u nej a som si ju vypila doma. Takže áno, tak. A dala som si u nej vodu. Akože v kávach sme úplne opačné. Tak. Samozrejme ďalšia otázka na Teresku, hej. Môj život je zaujímavé, že čo ti poviem. No, akože... Hej. Dobre. Rozdiel medzi Terry, jej mužom, či to zo začiatku riešilo okolie. No tak poď teda. Ale jak vie táto followerka, aký je rozdiel medzi mňou a môjim mužom? Aký je vekový rozdiel medzi Terry a jej mužom? No dobrá, či to zo začiatku riešilo okolie, tým pádom vie, že je nejaký rozdiel, či? Tak áno, lebo vedia, že má staršieho muža. Hej, no vedia som to. Alebo si ho niekto vygooglil. No ináč akože, to by tiež nebolo nereálne, lebo však som ho neraz spomínala. Akože ľudia si to podľa mňa predstavujú, že medzi tvojim mužom a tebou je asi tak 60 rokov. Lebo ja máme vlastne 23 večných. Áno, a on má už... Na 80 mu ťahne. Krásnych 87. Medzi mňou a môjim mužom je 12 rokov a nemyslím si, že tento vekový rozdiel niekto na začiatku riešil. Skôr niekto riešil, že obyčajná baba čašnička si začala akože s chánom, ktorý ináč, keď sme spolu začali, ja sa na tom stále smejem, že ja hovorím, že ty si bol
v podstate úplne obyčajný chalan, ktorý mal jeden trojizbový byt a jednu chatu, halo. Všetko to nadobudol vďaka tebe. Tomu S ver. tebou prišlo takéto obrovské bohatstvo. Čiže skôr to riešili, že Vlastne... vlastne... Naozaj, on proste jedným vrzom získal toľko krásnych vecí. Proste Tomu ver. normálne si štvorlistok vyťahol. V No, kafeíne. No, som rada, že to hovoríš. Ale áno, je medzi nami iba 12 rokov, čo je podľa mňa akože, no iba. No nie je to iba. No minule, keď hovoril, že ukazovala tvoja mama fotky, Tereska mala 7? 7 a on vraví, že no a presne v tomto momente, keď Tereska doma jedla kamene na záhrade, tak ja som išiel na vysokú školu. Tak vtedy to bolo Vtedy to bol trošku akože divné. veľký rozdiel, lebo kebyže 20-ročnému chalanovi ukážeš proste, vieš, 8-ročnú soplaňu, tak jasné, že toto bude raz tvoja žena, tak jasné, vieš. Tak vtedy nie, ale není to stále ten rozdiel, ako keď 25-ročnému chalanovi povie, že teraz sa ti narodila žena, vieš. Tomu ver. No, tak asi nie, no. Čiže není ten rozdiel taký veľký, ale nemyslím si ani, že to riešilo okolie. Akože to nie. Ale teraz sme sa o tom bavili, lebo je facebooková skupina, prosím vás, ktorá sa volá Instadrby. No. Musíte sa tam stať členom, ja tam členkou nie som, ale je tam členkou... Bohužiaľ. Bohužiaľ, veľké bohužiaľ. Je tam členkou moja kamoška, ktorá mi poslala, že sme tam už na pretrase 3-krát, prosím pekne. Nie, hovorí jednotnom čísle. Lebo Nie, počúvaj, kebyže sa nenahráva na môj telefón, vieš, aký je nadpis? Že máte nejaké drby na tieto dve? Jediné, čo ja viem, je, že Terezín muž je penťak. Čo by vysvetľovalo tie jety a neviem čo. Aha. To je jediný drb, ktorý No, aj viete mať. Lebo žiadny iný drb tam už není. Proste... Bohužiaľ, preto to je taká nuda. Vieš, neviem, si normálne usporiadaný život. Bohužiaľ, no. Není to 60-tník. Tak ani ma nepodvádza, dúfam. Nepodvádza, ani netlačí ma ho na nebije, vozíku. proste nič, nemá vývod, proste úplná nuda. Ale tá moja kamoška mi píše, že vieš čo, ja mám 100 chutí tam proste napísať, že aká si super. Ja, že zlato, ale tieto baby, ktoré tam píšu pod fejkovými profilmi, že neviem čo, tie nechcú vedieť, že aká som super. Oni chcú proste vedieť, že je to proste... Chudera. Áno. Teraz si ho našla pre peniaze. Presne tak. A podvádzajú. Presne tak. Lebo ja si neviem predstaviť. Napríklad ja ju mám rada. Veľmi. Túto babu, túto moju kamošku, ktorá tam je. A ja jej vravím, že povedz mi aj ty, prečo si v takej skupine? A ona, že mňa to baví čítať. Ja, že to je... Nepošlám ti Ficeka? Že proste... lebo napríklad ja si veľmi málo kedy otvorím nejaké komentáre pod článkami, ale to je väčšinou taký humus a taká spodina, že mne je normálne potom ťažko z toho, akí ľudia sú okolo teba. Ja by som chcela mať toľko času, aby som si večer sadla a čítala si Instadrby. Ale lebo napríklad, ja akože prisahám... Musím aj povedať, že sa nás tam ženy zastali. Alebo, akože, ja neviem ani, či nás poznajú. Akože bolo tam pár takých, čo nás sledujú a povedali, že nás teda poznajú a že nás majú rady, ale čo je pre mňa napríklad záhada dodnes, že ja pridám na Instagram, že mám nové auto a mne baba napíše, že sa ti vyváža za manželové peniaze. Ja si poviem, že do puče, však je to môj muž. Akože za koho peniaze sa mám vyvážať? Čak to sú naše Myslíš, peniaze. že keby si tam pridala, že ti kúpil Citroën, tak aj to by ti napísala? Sa ti dobre vyváža. Sa ti tankuje do Citroena za mužové. Za mužové, aha. Neviem, Super, čo by mi vyváža. napísala. Ale proste, kebyže je to, že nepriznám muža, alebo že proste sa teraz vyvážam a fotím a neviem čo, a všade som sama a klamem, alebo proste sa hrám, že som podnikateľka, pritom som escort robím, alebo ja neviem, hoci čo. Poprvé, každého je do toho úplne hovno. Akože vieš, akože čo mňa má zaujímať. Tak zabiješ sa, že také krásne darčeky ti kupuje. No presne. No tak halo. Ja si sama sebe kupujem, vedia som jeho žena. Akože ujasníme si to pojmy, hej? Je takto. To som si ja kúpila. Ty si vlastne vybrať, halo? Vieš čo, toto ináč ešte poviem, lebo Dena hovorí, že vidíš, že proste tých ľudí aj na tých Instadrboch zaujímajú len prachy. A ja, že áno, zlato, to je proste o tom, že ľudí zaujíma len to, skáde má nejaká Tereza prachy. Prečo? Kto je muž? To je proste, my keď sme si otvorili profil a bolo samozrejme vidieť, že neviem čo, handry, blablabla, dovolenky a tak ďalej. V kuse sa niekto pýtal, že skáde, kto je môj muž, hento toto. Ja
som to miliónkrát povedala Už to proste utichlo. a tak ďalej. No áno, lebo som sa k tomu už vyjadrila, lebo neviem okolo toho Ale robiť my tu máme tajnosti. stále nové influencer, teda stále nové followerky a vidíš, už sa nepýtajú. Nemám dôvod okolo toho robiť tajnosti, pretože prečo by som mala? A teraz, ale ja hovorím, že toto je presne, teraz neviem, či poviem, že Slovač, možno tak je to aj, možno aj Rakúšania to tak majú, neviem. Poliaci, presne. Aj Maďari, ale že presne, že Slovač zaujíma, skáde má suseda na nové auto, skáde má sused na dovolenku, ten zobral neviem čo, si úver, Proste aby najlepšie mohol bolo, keby toto sa tu a všetci hento mali tamto. zle A krkali. Presne. Vtedy by sa nikto nikomu Presne tak, Možno by všetci. sme boli všetci držali spolu. Jedna chudobná krajina. No proste je to smutné. Lebo fakt každý nie, že by sa pozeral na seba, ale ľudia sú nespokojní a pri úspešnom človeku sú ešte nespokojnejší. Takže tak. Tak. Potom sú to otázky ešte, ako sa majú vaše psičky. A minulé sme sa na tom zasmiali. Lebo Dena Lebo ja z prvej hneď odpovedala, že... Ježiš, môj pes sa má strašne... Môj pes sa má dobre. A potom som sa tak zamyslela a vrajím si, že aha, že môj pes sa asi nemá až tak dobre, keď za posledné 3 mesiace mu zistili, že má rakovinu, odchádzajú mu zadné nohy a ešte čo to mal? Zuby mu vytrhali všetky. Takže, ale... Fakt, ja si myslím, že po tejto kúre bude lepšie, hej? A žije stále, žije, aj chodí. A minulo sme boli na Nivách a už som videla, že deje oči padli, pretože okolo nás išla baba, šikmačka. Zase bude na YouTube, som minulo videla komentár, že šikmačka, to nemyslíte vážne. Takže Áno, Aziatka. Išla s buldočkom, ktorý mal vozík, prosím vás, na zadných Zadu mal nohách. kolieska. Čiže zadné nohy v lufte, na vozíku a Dena už proste pozerala. Zadné nohy v lufte bude nápis tohto podcastu. A Dena už poškolovala, že aha, no vidíš, pozri sa. Aha, kúkaj. ja, že prosím ťa. Prestaň. Každý pes si zaslúži dôstojný život. A dôstojný Moralistka, koniec. Dôstojný koniec, áno. A samozrejme, že 6 hodín je trvalo, kým vlastne prišiel na to, že vlastne ako ten pes potom kadí, keď máš nohy v lufte. Takže druhé myšlenkové kolo išlo v hlave. Že ako by sme to vyriešili? Že či by sme chodili ešte aj s takou tyčkou vývod a všetko by bolo, hej, ešte do toho by chodila taká... Ale sú ľudia, ktorí to nemajú Ale ako si povedala, áno, mala by si najstaršieho 25-ročného buldočka, ktorý by chodil s vývodom na vozíku a ešte by mu klapkala aj bez infúzka. zubov, všetko. Krmili by sme ho sondou. Ale mal byť 25 rokov. Tak. Mňa by zaujímalo, koľko máte rokov, lebo vyzeráte perfektne. Ale to bolo, veď sme povedali, že 33 a 34. 23, aha. 23 a 27. Ja som to staršie. Aha, denní prstínek na ukazováčku je Cartier, ale to nepovie. To nepovie. Aha, dobre. Že tu je iba na mňa všetko. Hej. No je to Cartier, odpovedaj. Áno. A sme doma. A bol to darček od môjho muža. Co ti nosí, čo za mužové peniaze? Prsten za mužové peniaze, no. Čo podľa vás, vašim manželom na vás najviac vadí? Nič? Ja si myslím, že môjmu mužovi na mne najviac vadí, Ja presne viem, čo mne... No. že som nezodpovedná. Fakt? A že nedodržím slovo. A to je už koniec? No, akože, že mi povie, že napríklad, môj muž je ten typ, že ja keď mu poviem, že vieš čo, proste chcem, aby si, ja neviem čo, chcem, aby si proste vždy, predtým ako ideš do postele, sa navoňal a neviem čo, bla bla bla, viac o seba staral, on že v sekunde, tým, že vie, že mne na tom záleží, to začne robiť. Hej? To je trošku rozdiel, ako ťa chce niekto meniť. Dobre, to som dala akože debilný príklad, hej? Tak ale ty mu tiež nepovieš, že chcela by som, aby si bol viacej doma. Chápeš? Dobre, ale on mi povie, že Zlatko, akože proste odkladaj za sebou veci. Fakt mi na tom záleží. A ja, že Zlatko, aj mne na tom záleží. Naozaj to budem robiť. Ale to nedokážem. Ale ja proste to nedokážem. Alebo hoci čo iná, toto nie, ja to nedokážem. Alebo mi povie, že mohla by za sebou zhasínať svetlo, že napríklad môj muž je zo strašne skromných pomerov. Čiže preňho veci ako vyhadzovanie jedla, zapálené svetlo a tak ďalej. Proste to sú veci, ktoré jemu akože drapkajú mu nervové závity. A čiže mi povie, že mohla by si zhasínať a ja proste
Hej, u nás furt zapálené všade. No a bože. Hej, a presne, že on mi povie, že som ťa o niečo poprosil. A ja, že bože, Zlatko. Hej, a teraz proste 60 krát, bože, veď dobre, vieš. Čiže, a kebyže to je opačne, tak viem, že on je schopný to urobiť kvôli Tak mne, možno, že kvôli tebe tomu, že chýba mne na nejaký tom oný. záleží. Ako sa to povie? Neviem? Že keruješ o ostatných, nielen o seba. Vieš, že keruješ. To moja dcéra, toto je jej výraz. Keď sa proste starám viac o jej brata, tak povie, že bože, ty keruješ len o Olivera. No, čiže... No, takže toto je slovo keruješ. Čiže Nie, toto sme na to viem. šoférovať. Čiže toto viem, že vadí môjmu mužovi. Kebyže mám povedať jednu vec, tak si myslím, že toto. A že som big spender, ale nie, tomu podľa mňa nevadí. To sa teší, lebo proste aspoň musí viacej zarábať. Hej, ale proste naozaj, že je veľmi málo vecí, ktoré ja by som, že naozaj veľmi chcem a... A nedosiahla by to. Bože, chudiatko. Strašne to chudia. A pritom som stala taká super. Vieš, aké to je náročné sa udržať, byť taká suprovská? Jaké? Vieš čo? Veľmi to je náročné. Ale to je podľa mňa tým, že ja to stále hovorím, že a teraz si to myslím ešte viac, ako som si to myslela predtým, ako som spoznala môjho muža, že nepochopím baby, ktoré vymenia prachy za život s chujom. Lebo tie prachy, ja to tak akože vnímam, že to je proste pre teba, rýchlo sa na to zvykneš, to je jasné. Počkaj, to podľa mňa si zle potom povedala. Lebo akože vymeníš peniaze za život s chujom. Takže vyberieš si peniaze miesto života s chujom. Nie. No, Že- tak si to povedala zle. Aha, dobre, tak som to povedala zle, tak som sa zle... Dobre, tak ešte raz. Čiže ja nepochopím baby, ktoré vymenia život s dobrým chlapom za život s chujom kvôli prachom. Dobre som sa vyjadrila? Áno, a sme tam. Bude si to musieť ľudia dvakrát pretočiť, Tak keď to budú rovnica, počúvať. poďme ešte raz. Nie, lebo prachy sú super vec, to je jasné, však o tom sa to nemusíme baviť. Je to sloboda, je to proste pecka, je to proste obrovské možnosti, cestovanie a tak ďalej, nemusíte sa obmedzovať a tak. Ale tá rodinná pohoda a ten život, ktorý máte dennodenne, ja neverím, a ja sa pokladám za normálnu babu, hej, teraz sa proste, neviem, aké sú akože iné baby, ale ja sa pokladám za normálnu babu a neviem si predstaviť, že by mi nejaká taška, alebo dovolenka, alebo auto stálo za to, že mám doma Non-stop debila, nervy. ktorý ma proste depce, ktorý je ku mne zlý, ktorý ma podvádza, ktorý ma robí nešťastnou, lebo na konci áno, sú také, že radšej budem nešťastná v Gčku ako na bicykli. Ale Radšej smutná v Mercedese ako šťastná v autobuse, myslíš? áno, lebo mám kamošky, ktoré povedia, že každý chlap ťa bude podvádzať. Len môžeš byť podvádzaná v dvojizbovom byte, alebo proste podvádzaná v haciende. No ja si to tak úplne nemyslím. Si zober, že ty si žiješ veľmi dobre. Chápeš? A máš dobrého muža. No, veď vravím, že mám šťastie. Vieš? No. Že ja som sa napríklad takedy tiež myslela, že je križovatka, musíš sa rozhodnúť, že či budeš mať dobrý život a zlého muža, alebo budeš mať dobrého muža a vlastne priemerný život, ale tak to není. Reálne tá Ale križovatka nebudeme si tam hovoriť, akože čo není. bolo pred týmto šťastím, hej? No, tak akože rôzne križovatky, tam hej? tam bolo presne to, čo si dávala ten citát. Nejdem to zopakovať, lebo to ani neviem. A áno, bolo to ono. No, lebo proste, to som chcela povedať, že proste na Maldivách, neviem predstaviť, že by som bola šťastná na Maldivách, kebyže tam mám proste človeka, z ktorého mi je zle. Keby si tvoj muž zaujímalo by ho, ako má ono. Oholenú Jana, Ako má Jana z Turčianskych teplíc oholenú škatulku. že neviem si to proste predstaviť. Že radšej by som bola na chate na Slovensku s dobrým mužom a bolo by som šťastná a pokladala by som za bohatstvo to, že som proste spokojná a šťastná a bez stresu, ako byť na Maldivách 14 krát za rok, ale proste byť v strese, ustavične v neistote, bez opory, a že by som si povedala, že čo je toto vlastne, čo tu mám. Akože toto, vieš, že... To vie. Čiže tak, akože ja vám poviem z prvého rádu, hej, vám takto môžem odpovedať. No, výborne. No, a je to takto. Keď ste normálna, tak je to tak, jak ja hovorím. Dobre, a posolstvo bolo povedané. Dobre. A názov dnešného podcastu bude... Čo to bolo? Zadné labky v lufte. Presne tak. A vlastne Denin pes je... Úplne mu je dobre. Úplne je v pohode. Počula som ma strašne dobre. To bolo také super. Škoda, že nemáme tú
na prvú, ale proste, že ako sa majú vaše psičky? A Dana z prvej. No, výborne. A teraz ja na ňu pozerám. A Bruno za posledné 3 mesiace, že normálne štvorizbový byt nehali u veterinára. No, áno. Ale je Ale je mu výborne. amazing. Living time of his life. Ženy, dnes je to všetko. A ja dúfam, že sa Nahralo sa nahrávalo. to, je to výborné, tešíme sa z toho a na budúce sa vidíme možno pri ďalších otázkach a odpovediach? Nie. Áno? Dáme Nie. si niečo. Zase nejaký hodinový pokec bez témy. Ja som Alebo možno sa vyvinie nejaká ja som kauza mala mala som nejaký nápad. na tému, ktorý by sme sa aj tak nedržali. Áno, presne tak. No to by bolo krásne. Ženy, čaute. Ajojte.